A ľudia dneska to pri novom videu a dneska budeme hrať za Xboxom. XD. Takže no. Takže čo sú ľudia a budeme hrať. Budeme sa získať dát 5000. Ne 5. Počkej. 5300. Jo. Dík, že si ma opravil. Daj ready a poďme. Ja sa tak bolo. No. Ty vole. Ďakujem ľudia, nechcem nič vypredať, ale dajte Lego odber. Idem. Takže proste. Yes, ty vole, dobrá promo. Dík. Dobré promo si urobil. Idem. Ľudia, takže toto musíme vyhrať. O, Mico. Ne. Ne. Sakra, Mico to zabil. Ok, ľudia, ide. Takže, teraz aj nás zabije. Čicu ma stačí zabral. No som už tu. Rýchlo. Zdrhol som našťastie, ľudia. Ok. Formy choda upozornenie. Nejak v kapsloku to zestriham. Mám ho. Ok, ľudia. Takže zdrhám. Zdrhám ľudia. Sakra si smrtný. Ja padí. Ne, ne. Som neviem. Ide. Ne. Sakra. Si dáme brawlera, Čo? na ktorého máme najmenej trofej. Ok. Toto. Na mňu mám Dobre. Vidíte. Ok, ľudia. Good plán, akože. Budem si hovoriť, jak sa dáš na YouTube. Aby akože proste, víš to, označím taj. Ok. Čak to označím, že si vo videu, ne? Toto máme isté kolo prehraté, lebo Dean je mega slabý. Pokiaľ vyhráme toto kolo, tak akože fakt nechápem. GG. Ja už som teraz skoro skapal. Damn, zabil som Bibi. Ľudia, toto je akože mega divné video, kamo. Už ho spolu voláme. Takže to možno vyhráme, ľudia. Pokiaľ neskapeš, tak tu máme výhru. Pod okrovia. Pod vyhráme to. Damn. Yes! 5300 trofej mám. Yes. Ľudia, tak máme. Yes, 5. Není to ľudia myslí. Takže máme tu starý drop. Rare. Takže úplne hovno padlo. Takže ja sa s vami ľudia lúčim a nezabudnite like a odber a čus.